Ešte ideš. Poď. Zaber ešte. Poď, Tomku. Poď. Ajde. Ahoj, deti, ahoj. Poď, ešte. Máme takté pojacie. No, posledné úpravy. Mamičky sa nezaprú. Všetkých prítomných, mamičky, babičky, tetky, ujovia, všetkých veľmi pekne vás vítam, ale hlavne nášho Mikuláša, Anielika a Čertika, ktorí prišli veľmi zďaleka, aby videli, aké zlaté deti máme v našej materskej škole, ako vedia pekne spievať, recitovať. Vzhľadom na štiplavé počasie sme trošku skratili program. Takže ešte raz oficiálne vítam aj moje kolegyne, ktoré teraz vám predvedú vlastne ako pripravili deti na krátky program, aby sme nadobudli trošku pozitívnej energie. Po vystúpení potom všetkých pozývam na pohostenie, na horúci čaj a buchty. Dúfam, že hlavne ten čaj sa vám dneska zíde,
lebo je strašne zima. Milý Mikuláš a milý Čertík, my teraz, deti z Duknovičovej súkromnej materskej školy, ti chceme zaspievať, zarecitovať aj vám všetkým. No a keďže sa tu venujeme aj jazyku, tak na konci sa aj rozlúčime s takou anglickou pesničkou. Tak prajem vám pekný zážitok a dávam slovo 4. a 3. triede. Ďakujem. Vítajte, ockovia, mamičky i detkovia, babičky. My sme vaše detičky, zapálme dnes sviečku vianočnú a oslavme chvíľu sviatočnú. Nech sa v srdci láska a v duši pokoj rozhreje, nech nám dnes všetkým
Little snowman, look at me. These are my buttons, 1, 2, 3. These are my eyes, and this is my nose. I'm glad and head is come. I'm the happiest little snowman I know. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling from the sky. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling, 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 falling on my head. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling from the sky. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling, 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 falling on my nose. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling from the sky. Snowflake, snowflake, little snowflake, falling, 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 falling in my head. Falling on my head, falling on my nose, falling in my hand. Snowflake, snowflake, little snowflake. Mikuláš, Anielik a Čertík, poviete nám, ako sa vám páčili naše deti? Milé detičky, pripravili ste si krásny program, veľmi ste ma potešili. Hoci sa priznám, že v poslednej pesničke aj predtým som nerozumel nič, lebo po anglicky neviem. Ale bolo to super, nádherný program ste mi dali. A ja za to, že ste mi tak krásne spievali a recitovali, mám pre vás odmenu. Pozrite sa, doviezol som so svojím zázračným záprahom, doviezol som kopec sladkosti, takže verím, že sa potešíte. A pretože ešte vám poviem, že keď dostanete sladkosti, nie že všetky spápate naraz, lebo vás budú brúška boleť, dobre? Budete si pekne si ich rozdelíte, že by ste mali na dlhšie. Dobre. Ujo Mikuláš tento rok nabalil do balíčka nielen sladkosti, ale je tam aj ešte niečo a je zo skla, nie je to keramické. Takže sme sa tak dohodli, aby im to nevypadlo a neostalo hneď rozbité, že teda im to nebude podávať, ale si to učiteľky preberú po košoch, aby to tým deťom dali. Ale tie deti, ktoré prišli s mamičkami z domu, by som poprosila, že im ten Mikuláš môže odovzdať vlastne ten balíček, im môže odovzdať teraz tu. Takže tie deti, ktoré prišli s mamičkami z domu, šli z domu, hej? Si len preberajú paničky ostatní, ktorí sú prítomní v škôlke, tak po triedách pôjdu. No vidíš, koľko im prišlo z domu?
Takto.